prípadne môžete ho predstaviť, ešte si predstaviť. Aj s tými bohami. Ja som pripravený, aby som, či sú oni pripravení. Dámy a páni, pokiaľ ste pripravení, môžeme krátky mediálny výstup, po ktorom budú nasledovať aj vaše otázky. Nech sa páči, ako prvého poprosím predsedu strany Smer Slovenská sociálna demokracia, pána Roberta Fica. Dámy a páni, na úvod chcem poďakovať pánovi predsedovi strany Hlas sociálna demokracia Petrovi Pellegrinimu a pánovi predsedovi Slovenskej národnej strany pánovi Andrejovi Dankovi za podpísanie významného politického dokumentu. Pokiaľ ste pozorne počúvali jeho obsah, tak si uvedomujete, že ide v podstate o základ koaličnej dohody, ktorú chceme uzatvoriť v čo najkračšom čase. Dnešné memorandum o porozumení obsahuje základné prvky novej dohody medzi troma politickými stranami, ktoré sa rozhodli vytvoriť novú vládnu koalíciu, zostaviť vládu Slovenskej republiky a kreovať orgány Národnej rady Slovenskej republiky. Chcem prisľúbiť slovenskej verejnosti, že vynaložíme maximálne úsilie, aby čas neistoty bol mimoriadne krátky, aby sme v čo najkratšom čase predstúpili pred vás z obsahom koaličnej dohody, čo nám potom umožní pristúpiť ku kreovaniu orgánov Národnej rady Slovenskej republiky a k vymenovaniu vlády Slovenskej republiky. Z hľadiska časového harmonogramu chcem veľmi jasne naznačiť, že nám záleží, aby tento proces skončil tak, že ustanovujúca schôdza Národnej rady sa bude konať v takom termíne, ktorý umožní, aby na samite Európskej únie, ktorý bude 26. a 27. októbra, Slovenskú republiku už zastupoval predseda vlády s príslušným mandátom. Ako dobre viete, od momentu vymenovania vlády bude mať vláda k dispozícii ďalších 30 dní na prípravu a predloženie programového vyhlásenia vlády a bude sa uchádzať o dôveru Národnej rady Slovenskej republiky. Toľko k procedúre, dámy a páni, a teraz mi dovolte niekoľko myšlienok, ktoré považujem za dôležité povedať v tomto okamihu. Chcem predovšetkým povedať, dámy a páni, že ráno 1. októbra 2023 vyšlo slnko. Napriek tomu musíme skonštatovať, že Slovensko je plné paradoxov. Sme krajina, ktorá má nelichotivé priority a prvenstva.
Sme krajina, ktorá má najhoršie verejné financie v Európskej únii a sme krajina, ktorá sa považuje za druhú najchudobnejšiu v Európskej únii. A paradoxne, ako recept na toto všetko ponúka súčasná vláda rozpočet, ktorý by ešte viac prehlbil chudobu, ktorý by ešte viac prehlbil regionálne rozdiely a ktoré by nepochybne zo Slovenska urobil nie druhú najchudobnejšiu, ale suverénne najchudobnejšiu krajinu. Ako tu stojím, chcem vyhlásiť, že vynaložím tak v mene politickej strany, ktorú vediem, a získam dôveru aj ako predseda vlády, aby Slovenská republika išla so životnou úrovňou hore. Konsolidácia verejných financií nemôže byť na úkor dosiahnutého sociálneho štandardu. Preto nás nič neviaže, čo predložila vláda pána Ódora. Nič z toho nie je pre nás inšpiratívne, pretože v návrhoch vlády chýba akýkoľvek prvok solidarity medzi bohatými a chudobnými, prvok solidarity, ktorý musí byť základom vládnutia. Druhým paradoxom, dámy a páni, je, že na Slovensku sa organizujú rôzne zhromaždenia a stretnutia ľudí na záchranu demokracie. A na týchto stretnutiach vystupujú ľudia, ktorí hovoria o ľuďoch s inými názormi, že sú spodinou, že sú chorobou a že sú nedemokratickí. Chcem vás ubezpečiť, že máme záujem spravovať túto krajinu demokraticky, aby každý názor v tomto štáte bol rešpektovaný, aj keď s ním možno nebudeme súhlasiť. Je paradoxom v tejto krajine, dámy a páni, že vysokí policajní funkcionári nám ako telenovelu ponúkajú rôzne tlačové konferencie, na ktorej majú rôzne silné politické vyhlásenia. A popri tom nám jedno mesto za druhým oznamujú mimoriadnu situáciu v súvislosti s migráciou. A chcem vás ubezpečiť, dámy a páni, že urobíme všetko preto, aby príslušné bezpečnostné zložky tohto štátu sa vysporiadali s touto obrovskou výzvou pre Slovenskú republiku, pretože ochrana občanov Slovenskej republiky pred nelegálnou migráciou je národnoštátny záujem Slovenskej republiky. A ochrana suverenity a národnoštátnych záujmov Slovenskej republiky bude prioritou vlády, o zloženie ktoré sa pokúšame. Je nepochybne paradoxom, dámy a páni, že naše deti prichádzajú domov s úlohami, ako napríklad nám oznámila mama jednej 9-ročnej malej žiačky, že do rána sa jej sníva sen a že v tomto sne sa z dievčaťa stane chlapec a z chlapca sa stane dievča. A majú napísať slohovú prácu na tento sen. Ako si predstavujú Slovensko, keď nebudú to, čo naozaj sú? Dámy a páni, veľmi jasne hovorím, odmietame tieto rodové ideológie, tieto rodové dobrodružstva a chceme návrat zdravého rozumu. Chceme návrat tradícií. Chceme návrat k tomu, čo je normálne, čo je prirodzené pri plnom rešpektovaní rozmanitosti slovenského života. Sme tu pripravení, skúsení, ale aj poučení. A táto kombinácia našich vlastností, ktoré máme k dispozícii, nás predurčuje k tomu, aby sme to peklo, do ktorého ideme, zvládli. Za Smer slovenskú sociálnu demokraciu oznamujem, že sa budeme riadiť starým dobrým slovenským príslovím. Do pekla? Dobre. A na veľkom bielom koni. A my sme na toto všetko pripravení. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Poprosím pána predsedu strany Hlas sociálna demokracia Petra Pellegriniho. Ďakujem veľmi pekne. Na úvod mi dovolte poďakovať naozaj za konštruktívne a naozaj situácii zodpovedajúce úroveň rokovania s pánom predsedom strany Smer sociálna demokracia Robertom Ficom aj s pánom predsedom Slovenskej národnej strany Andrejom Dámkom, pretože tak, ako som to komentoval aj včera, takto majú vyzerať rokovania o vzniku potenciálnej vládnej koalície na úrovni, pri rokovacom stole a s takou formou, ako si táto vážna situácia zaslúži. Ešte raz za to ďakujem. Dnešné podpísané memorandum, ktoré som v mene strany Hlas sociálna demokracia podpísal, plne zodpovedá aj všetkým prioritám a predstavám strany Hlas sociálna demokracia, ktoré hovoríme ako politická strana od vzniku našej politickej strany. Hneď na úvod
splňa aj to prvé, o ktorom hovoríme, že jediným, kto na Slovensku moc dáva, je ľud a volič Slovenskej republiky. A volič v týchto parlamentných voľbách rozhodol a za víťaza označil politickú stranu Smer, sociálna demokracia na čele s Robertom Ficom. A ten dostal aj poverenie na zostavenie vlády Slovenskej republiky. Druhý moment je moment starostlivosti o ľudí. A to plne zodpovedá opäť našim prioritám, pretože nie je inou úlohou politika na Slovensku a nie je úlohou inou politickej strany, ako starať sa o lepší, dôstojný, zdravý, bezpečný, pokojný a šťastný život občana na Slovensku od jeho narodenia až po jeho starobu. A preto som veľmi rád, že aj v tejto deklarácii jeden zo zásadných momentov, práve moment, že budúca vládna koalícia, budúca vláda bude robiť všetko preto, aby sa životná úroveň ľudí na Slovensku zvyšovala. Uvedomujúci, v akej ekonomickej a zložitej situácii sa Slovensko nachádza, sme aj my so svojimi kolegami pripravení urobiť všetko preto, aby na Slovensku vládol podstatne vyšší hospodársky rast, ako nám ho dnes predpovedajú medzinárodné inštitúcie alebo odborníci, a aby sa zachoval sociálny štandard, ktorý bol dosiahnutý, nesiahlo sa naň, práve naopak, aby sme robili ďalšie a ďalšie opatrenia, ktoré pomôžu úroveň života ľudí na Slovensku zvýšiť. A zároveň v tej deklarácii platí aj ďalšie, čo mnohí vystrašene sledovali alebo komentovali, že kde sa Slovensko bude rútiť alebo kde sa otočí vo svojej zahranično-politickej orientácii. V tej deklarácii je povedané veľmi jasne, že všetci traja sme vyjadrili vôľu a uisťujeme občiansku spoločnosť všetkých obyvateľov Slovenskej republiky, že Slovensko a jeho miesto je v Európskej únii a v Severoatlantickej aliancii a nemienime meniť náš zahranično-politický kurz s tým, že ale budeme vo všetkých týchto inštitúciách vždy zastupovať záujmy občanov Slovenskej republiky, vždy národno-štátne záujmy tejto krajiny, tak ako to jedna suverénna krajina v demokratickom svete robiť má. Toto je pre nás dôležité a z tohto dôvodu sme sa rozhodli aj do takejto koalície vstúpiť, zároveň aj prebrať, vzhľadom na počet, ktorý bol zverejnený, prebrať aj veľmi vážnu úlohu a zodpovednosť až za 7 rezortov v budúcej vláde Slovenskej republiky. Ale moji kolegovia, spolu so mnou sme pripravení urobiť maximum preto, aby sme presvedčili slovenskú verejnosť, že sa naplní aj to ďalšie veľké volanie občanov tejto krajiny, aby po 3,5 rokoch marazmu, chaosu, amatérizmu a neschopnosti vlád, ktoré tu doteraz vládli, konečne na Slovensku zavládol pokoj, profesionalita, odbornosť a hlavne stabilita. A aby tu čo najskôr, dúfam, vznikla vláda, ktorá nebude obťažovať občanov Slovenskej republiky svojimi vnútornými hádkami, svojimi politickými vnútornými rozpormi, ale že to bude vláda, ktorá od prvého dňa začne jeden po druhom riešiť tie najpálčivejšie problémy Slovenska, ktoré nás dnes trápia, ale zároveň bude pripravovať a vznášať do spoločnosti a rozvoja Slovenska aj impulzy dlhodobého charakteru, ktoré Slovensko budú posúvať aj v horizonte 10-20 rokov dopredu. My už nemáme čas ani ten luxus, aby sme tu mohli mať vládu, ktorá sa bude učiť, aké je to vládnuť, alebo ktorá bude potrebovať mesiace, ak nie roky, aby odstraňovala extrémne ideologické rozdiely medzi sebou. A preto som presvedčený, že aj naše rozhodnutie vstúpiť do tejto koalície je správne. A nie len dnešná deklarácia, ale pevne verím, aj veľká koaličná zmluva, aj programové vyhlásenie vlády bude plne reflektovať aj priority, s ktorými strana Hlas sociálna demokracia išla do volieb a vďaka ktorým aj získala taký mandát od ľudí, ktorý získala. Ďakujem veľmi pekne a pevne verím, že čoskoro budeme môcť pred vás predstúpiť s definitívnym znením aj zloženia vlády, aj rozdelenia rezortov a čoskoro podpísať aj koaličnú zmluvu. Slovensko potrebuje novú vládu čo najskôr a z tohto miesta chcem požiadať aj pani prezidentku Slovenskej republiky o maximálnu súčinnosť, aby v prípade, že jej predseda budúcej vlády oznámi, že sme pripravení okamžite ustanoviť orgány Národnej rady Slovenskej republiky a vymenovať novú vládu Slovenskej republiky, aby zvolanie tej ustanovujúcej schôdze Národnej rady zvolala na čo najskorší termín, o ktorý ju požiadame. Ďakujem veľmi pekne a teším sa, páni predsedovia, na spoluprácu
ale hlavne na tú ťažkú prácu, ktorá každého jedného, kto zasadne na významnú stoličku, či už v parlamente alebo v vláde Slovenskej republiky, čaká. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne a na záver poprosím aj predsedu Slovenskej národnej strany, pána Andreja Danka. Vážený pán predseda Smeru SD Robert Fico, vážený pán predseda Hlasu SD pán Pellegrini. Chcel by som na úvod povedať, že tak ako zaznelo v jednom z prejavov, my sme poučení a pripravení slúžiť a pracovať pre tento národ. Každý z nás má iný politický príbeh, ale spája nás jedno. Sme predsedovia relevantných politických strán, ktorí nemusíme mať zhodné názory. Ale máme jediný cieľ, ukludniť spoločnosť, zastabilizovať verejné financie a začať konečne riešiť problémy tých ľudí, ktorí tu žijú. Máme tu rôzne národnosti, máme tu rôzne záujmy, ale každý by mal v spoločnosti dokázať rešpektovať výsledky volieb. Keď som odovzdával funkciu predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, som s rešpektom uznal, že ľudia rozhodli a hovoril som, nech ľudia nechajú pôsobiť tých, ktorí sa ujali verejných funkcií a nech nás hodnotia po 3,5 rokoch, po 4 rokoch. Jedine občan Slovenskej republiky hodnotí politikov výsledkami volieb. Hovorím to preto, že vidím mediálny lynč ešte bez toho, aby sme mali primeraný čas na zostavenie koaličnej vlády, na 100 dní kľudu, pretože verejné financie sú rozvrátené, tak ako uvádzame v memoráde, tak ako nikdy neboli. Ak nám niekto zanechá ako jediný odkaz Lego a sekeru vo výške 20 miliard, ak niekto dnes ide strašiť občanov, ja by som ich chcel ubezpečiť, že to, čo nás spája, je národná, kresťanská a sociálna politika. Ja si myslím, že aj pani predsedovia, ich podpredsedovia, ale aj podpredsedovia SNS a poslanecký klub SNS predstavujú ľudí, ktorí chcú riešenia problémov pre ľudí, či už sú to dôchodcovia, mladí ľudia, ale hlavne zdvihnutie hlavy Slovenskej republiky. Ja vnímam, že túto vládu očakávajú aj niektorí zástupcovia okolitých štátov, pretože čaká nás spoločný boj s migráciou. Ja budem za SNS veľmi rád prispievať k stabilite, ukludneniu spoločnosti, ale hlavne k riešeniu problémov. Na záver mi dovolte ešte jeden postreh. Je veľmi dôležité, aby aj naši súperi, ale aj vy, zástupcovia médií, ste sa naučili rešpektovať výsledky volieb. Áno, medzi nami zaznievajú často tvrdé slova. Politika nie je o kamarátstve. Každý z nás máme svoj program, každý z nás máme svoje hodnoty a často sa aj medzi nami troma iskrilo. Ale chcem vás ubezpečiť, že traumy, ktoré tu boli 3,5 roka, medzi nami nezažijete. Tak ako som začal, sme pripravení slúžiť a pracovať a každý z pánov predsedov a ich kolegov majú skúsenosti s vysokými ústavnými funkciami a verte, že si uvedomujeme aj zodpovednosť, ktorú na nás občania dali. Chcem ešte raz poďakovať za promptnosť. Verím, že nám nič nebráni jasne požiadať pani prezidentku o zvolanie ustanovujúcej schôdze. Verím, že si aj v prezidentskom paláci uvedomujú, že to právo výberu je v rámci koalície a osobitne v rukách pána predsedu Roberta Fica, ktorý získal najsilnejší mandát a je nepopierateľným faktom, že občania ho poverili právom, aby bol premiérom. Za SNS, poslanecký klub a vedenie chcem ubezpečiť aj Hlas SD, že budeme konštruktívnym koaličným partnerom a teším sa, vážení páni a dámy, na spoluprácu. Ďakujem vám. Ďakujem vám pekne, pani predsedovia, a teraz nech sa páči priestor na vaše otázky. Zároveň by som vás chcel poprosiť, keby ste rešpektovali najviac tri otázky. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.
Pekný deň, Dominik Papala, Airport. Vážení predsedovia, verejné financie sú v katastrofálnom stave a krajina je v zlom stave, ako ste sami povedali. Ste pripravení, že táto vláda a koalícia po prevzatí moci nebude mať ten komfort ako v minulosti 100 dní, ale prvýkrát v histórii Slovenska nastane to, že budete mať maximálne 24 hodín? Ďakujem za odpoveď. Pán redaktor, ten komfort nie je od 1. oktobra ráno. My sme si na to zvykli. My sme si zvykli na to, že namiesto informovania verejnosti sa v médiách objavujú osobné pocity frustrácie niektorých predstaviteľov médií z výsledkov volieb. Ale na toto sme my už zvyknutí. Na toto sme vytrénovaní. Najvýznamnejšia úloha, ktorá nás čaká, je, aby sme tak nastavili konsolidáciu verejných financií, že nebudeme musieť rušiť a meniť nič z dosiahnutého sociálneho štandardu a súčasne, že budeme mať zdroje na naštartovanie hospodárskeho rastu. Dá sa to. Pracujeme na týchto veciach pomerne intenzívne už od obdobia pred parlamentnými voľbami a verím, že cieľ, ktorý sme si dali, že Slovensko už musí ukončiť prepadávanie v životnej úrovni, je cieľ, ktorý je realistický a na ktorý sa chceme maximálne sústrediť. Takže my na tieto hry, ktoré sú proti nám spustené od 1. oktobra, sme nielenže zvyknutí, ale sme na to absolútne pripravení. Yes. Rátate s tým, že vznikne nové ministerstvo od 1. januára. Môžete teda povedať, o aké ministerstvo ide? Ďakujem. To, čo sme chceli povedať dnes, pani redaktorka, bolo povedané. Memorandum, ktoré bolo podpísané troma predsedami strán, je v podstate základom koaličnej dohody, pretože hovorí o tom, že sme sa dohodli, že chceme vytvoriť spolu vládu. Dohodli sme sa na základných parametroch tejto vlády a dohodli sme sa o nomináciách na najvýznamnejšie ústavné posty. Preto, ak dovolíte, nepôjdem ďalej. A táto informácia bude zverejnená v okamihu, kedy budeme prezentovať pred vami koaličnú dohodu. Budú tam konkrétne mená, konkrétne ministerstva, konkrétny postup, bude tam samozrejme aj spôsob kreovania orgánov Národnej rady Slovenskej republiky. Ak ste dobre počúvali, pri čítaní tohto memoranda bolo zdôraznené, že strany rešpektujú nevyhnutnosť dať opozícii v Národnej rade Slovenskej republiky primerané pozície. To znamená, že sa automaticky ráta s tým, že budú sedieť predstavitelia opozície vo vedení parlamentu, že budú mať pod kontrolou niektoré výbory. A rovnako samozrejme rešpektujeme absolútne zákonné požiadavky, pokiaľ ide o výbory, kde sa priamo zo zákona očakáva pomerné zastúpenie predstaviteľov jednotlivých politických strán, ktoré sú zastúpené v Národnej rade. Všetko ostatné až pri predstavovaní koaličnej zmluvy. Stráňavová televízia, ak sa môžem opýtať, len v rámci konsolidácie nebude teda veľmi drahé zriadovať nové ministerstvo a kedy budete kontaktovať pani prezidentku alebo či už máte dohodnutý termín? Ďakujem pekne. Domnievam sa, že oblasť, pre ktorú zvažujeme zriadiť nové ministerstvo, je tak dôležitá, že nejaké malé počiatočné náklady, pretože tieto náklady nebudú veľké, keďže ide o oblasť, ktorá dnes už je pokrytá niektorými orgánmi v tomto štáte. Nepôjdem ďalej do ďalších detailov, pripomínam ešte raz, že budeme o tom hovoriť pri predstavovaní koaličnej zmluvy. Hovoril som s pani prezidentkou dnes ráno. Nechcel som, aby sa dozvedela z médií, že podpisujeme memorandum. Napriek tomu, aké sú vzťahy, tak považujem za dôležité, aby ústavní činitelia, hoci ja som teraz len v pozícii predsedu strany a v pozícii zvoleného poslanca Národnej rady, mali štandardné vzťahy. Avizoval som pani prezidentke, že sme pripravení, že v krátkom čase jej donesiem zoznam ľudí, ktorých navrhujeme za členov vlády Slovenskej republiky a požiadal som ju o taký termín ustanovujúcej schôdze Národnej rady, aby nám to umožnilo zúčastniť sa už samitu Európskej únie, ktorý, ak mám dobré informácie, je plánovaný 26. a 27. oktobra.
A to bola vaša posledná otázka. Ďakujem pekne predsedovi strany Smer, Slovenská sociálna demokracia Robertovi Ficovi, Hlas, sociálna demokracia Petrovi Pellegrinimu a Slovenskej národnej strany Andrejovi Dankovi. Vám za účasť a opäť niekedy dovidenia.